Dneska si spolu urobíme omeletu. Na kocky si nakrájame jednu cibulu, ďalej si nakrájame červenú papriku, oravskú slaninu, 2 krajce chlebíka zbavíme kôrky a takisto nakrájame na kocky. Do misky si dáme 4 vajíčka, osolíme a okoreníme a ručne ich rozšľaháme. Do panvice si dáme zvolna opäť slaninku, keď začne chytať farbu, prihodíme k nej červenú papriku a cibulu. Keď sa zarestuje aj tá, prihodíme kúsky chlebíka, roztiahneme do strán, zalejeme rozšľahanými vajíčkami a na strednom výkone necháme 5 minút zvolna piecť. Keď nám vajíčka zhustnú, pridáme strúhaný syr, ja som použil mozzarellu. Vo finále na tanieri už len dozdobíme jarnou cibulkou. Tento recept kedysi dávno skonštruoval môj otčím, tak dostal po ňom pomenovanie omeleta uja Ivana. Dobrú chuť a vidíme sa na budúce.